Farebný svet je výstava obrazov, ktorú v týchto dňoch môžete navštíviť na pobočke knižnice Ružinov. Je výsledkom práce členiek ateliéru neprofesionálnych výtvarníkov. Prístupná je v čase otváracích hodín knižnice na Úvrati až do 15. novembra. História ateliéru neprofesionálnych výtvarníkov sa začala písať v roku 1977. Dnes sa jej členovia a členky pravidelne stretávajú v priestoroch Spojenej školy na Ostredkovej ulici. Stretnutia plné kreativity, tak povediac, prinášajú ovocie. Dôkazom toho je výstava s názvom Farebný svet, ktorá predstavuje tvorbu 10 členiek. Pobočka knižnice na Úvrati 52 jej prepožičala svoje priestory už po druhýkrát. Je to asi rok, kedy vystavovali prvýkrát u nás v Ružinove a u nás na Trnávke a veľmi sa im páčil tento priestor, to spojenie práve tej knihy a knižnice s tým obrazom a s tou malbou. No a som rada, že nás oslovili opäť. Aktuálna výstava predstavuje diela, ktoré šikovné seniorky vytvorili v priebehu jedného roka. V priestoroch Spojenej školy Ostredkova sa stretávajú raz za 2 týždne. Začalo to tým, že aj naša kolegyňa, ktorá bohužiaľ už dnes nie je medzi nami, tak Gabika Hanuláková s nimi proste malovala. A takto nejak vzniklo, že prišli požiadať, či by mohli u nás malovať. Keďže sa mi to páči, táto myšlienka, tak dievčatá malujú nás stále ďalej. Priestory knižnice na Úvrati tak aktuálne zdobí viac ako 30 originálnych diel. Každé z nich približuje pohľad autorky na svet. A že je krásne farebný, už prezrádza samotný názov výstavy. Tie prechádzky prírodou, príroda. To ako ma inšpiruje, no a potom už niekedy z toho trošku vybehnem, niekedy je to realita, takže už tým svojím spôsobom. No a obľúbujem, teda morské filmy som veľmi pozerala, to sa mi veľmi páči, takže mám tu také 2 obrazy. Moja tvorba, ktorú zatiaľ len rok sa tomu venujem, je vlastne o pocitoch. Niečo, keď ma osloví alebo napadne a milujem farby a milujem prírodu, tak potom skúsim to dať na plátno. Ja som začala malovať olejom, potom som prešla na akryl, potom neskôr na suchý pastel a teraz sa venujem akvarelu. Čiže väčšina obrazov, ktoré tu mám, tak sú akvarel, jeden je tu na pastel a ten akvarel sa mi zdá taká najťažšia technika, takže chodím sa vzdelávať na všelijaké workshopy, kurzy. No a samozrejme teda tu do ateliéru chodím, kde si vzájomne pomáhame. Pravidelné stretnutia sú plné kreativity a rozvíjania talentu, občas i tvorivej kritiky a učenia sa novým výtvarným technikám. Kreatívna činnosť predstavuje pre členky vítaný únik z reality a relax. A práve to je prímesou každého diela. Také upokojenie, taký relax, vyslovene. Takže aj keď mám vôle, čo teda mám, tak si potom pri tom oddychnem a zabudnem na to vlastne. Úplnú slobodu. Maľovanie, ako keby človek bol niekde v inom svete. Tam sa človeka netýkajú také bežné starosti a bežné veci, ktoré treba robiť a je nutné robiť. Tuto sa tvorí a niečo, čo mám nejaké pocity, tak tie sa pokúsim dať na plátno. Výstavu Farebný svet môžete navštíviť denne počas výpožičných hodín knižnice. Pokračujeme ďalej samozrejme v malovaní a tým, že tie vzťahy sú také akože priateľské tu na tejto knižnici, je to úžasné. Personál je tu taký úžasný, že nám vychádza v ústretí. No, takže sme radi, že nás vlastne prichýlili znova a dúfam, že sa nám to podarí aj v nasledujúcich nejakých rokoch. Takže sa nám to páči jednoducho. Pre TVR Veronika Vasilková.